Príbeh banky lásky v Banskej Štiavnici zaujal aj v Amerike. Píše o ňom New York Times a objavil sa dokonca na titulke. Noviny si fotia fanúšikovia banky po celom svete a výtlačok už docestoval aj do Banskej Štiavnice. Poďme si povedať, čo sa nám podarilo. Kde ste sa to ocitli? V pondelok na webe New York Times v sekcii Art and Design, dokonca celý deň sme boli na titulke, držali nás na titulke. V útorok to bolo v newsletteri a to sme si mysleli, že to už je vrchol toho, čo je možné zo Slovenska dosiahnuť. A zistili sme, že na Valentína sme na titulke medzinárodnej verzie New York Times, ktorá je distribuovaná po celej zemeguli. Keby ste to povedali vy, keby sa to Slovensku podarilo možno, aké máte informácie? Snažili sme sa zistiť, že či to je bežná alebo nie je bežná vec a je to absolútne výnimočná vec. Je to veľká vec, je to reklama nielen pre Banku lásky, ale pre Štiavnicu a najmä pre celé Slovensko. O Banskej Štiavnici tieto jedny z najvýznamnejších svetových novín písali naposledy pred 30 rokmi, keď bola zapísaná do UNESCO a predtým, keď skončila druhá svetová vojna v roku 1945. Takže za 80 rokov je to tretíkrát, čo Banská Štiavnica je v New York Times a prvýkrát na titulke a ani neviem o tom, že by niečo zo Slovenska bolo na titulke. Takže veľmi sa z toho tešíme, ale zároveň musíme aj s takou pokorou povedať, že trošku sme takí roztrazení z toho celého, lebo od včera nám posielajú naši fanúšikovia, my máme fanúšikov po celej zemeguli, tým, že o nás už niekedy písali a aj sem chodia ľudia z celého sveta, takže nám posielajú fotky, videá zo Singapuru, z Madridu, zo Škótska, z Južnej Ameriky, v Paname máme fanúšikov, takže nielen v Amerike, takže tak, no. Že tešíme sa a je to taký záväzok, no. Ale veľká vďaka patrí samozrejme všetkým, ktorí nám držia palce po tom požiari, návštevníkom, ktorí tu boli, našim fanúšikom, takže to je taká odmena pre nich, že niečo, čo sme vymysleli pred 5 rokmi, to je najmä teda trezor, jediný trezor lásky na svete a to, že chceme propagovať Marínu ako najdlhšiu ľubostnú báseň, tak to sa nám plní, takže musíme si dávať pozor, čo si na budúce budeme prijať. Ako sa s vami skontaktovali a ako ste sa cítili, keď sa vám proste ozvali tí ľudia z New York Times? Ozvali sa nášmu kolegovi, ktorý nás predtým zastupoval na Expe v Dubaji, takže my presne nevieme, ako sa to stalo, ale zase nezačíname, takže tým, že sme boli na Expe v Dubaji, tak tam sme mali veľkú publicitu aj v miestnej televízii. Takže jemu sa ozvali a bola tak, aký sme mali pocit. Bolo to pred pár mesiacmi, tá vec sa nedeje zo dňa na deň, to sú noviny, ktoré majú veľmi prísne redakčné štandardy, takže my sme potom zistili spätne v posledných hodinách, že oni si nás preverovali nielen na internetoch, ale aj všelikde telefonovali, že či veci sú tak, ako sú a prešlo to niekoľkými stupňami, úrovňami editorstva a nakoniec to vyšlo v takomto vydaní, veľmi pozitívnom vydaní a dokonca ten redaktor bol ochotný, my sme len tak po šepky povedali, že by sme to chceli otvoriť ešte raz a na novo a veľkolepejšie a 10-krát lepšie, aby sme boli nielen nominovaní na Európske múzeum roka, ale aby sme snáď aj získali ten titul, ale že samozrejme máme dotáciu od štátu na nehnuteľnosť, lebo to je kultúrna pamiatka, na tie múry, podlahy, rozvody, ale tým, že nám zhorela celá Banka lásky, tak my potrebujeme zhruba 2 milióny eur na to, aby sme to postavili tak, aby to bolo špičkové európske inovatívne múzeum. No a ten redaktor povedal, že dobre, tak dáme tam takú výzvu, že hľadáme strategického donora, ktorý by nám pomohol to na novo tu postaviť a zároveň taký úplne, že sen v kutiku srdca je, že rozšíriť to do celej Európy ako koncept. Kedy predpokladáte, že by sa sem mohli dostať prví návštevníci? Kedy by sa mohli dostať prví návštevníci? Tak my by sme najradšej hneď čo najrýchlejšie okamžite. Realita ale je taká, že to je komplikované celé. Tá budova je oveľa viac poškodená, ako sa zdá. Prebiehal tu reštaurátorský výskum, ktorý teraz na konci, budú sa reštaurátori sem nastúpia a tak ďalej. Tá dotácia z Ministerstva kultúry je podmienená tým, že do konca roku 2025 musíme mať opravenú budovu, čo je extrémne šibeničný termín. Takže my šprintujeme 24 hodín denne s vecami
budovami a veríme a modlíme sa, že to stihneme. Takže keď do konca roku 25, a to by mali byť opravené všetky budovy v Banskej Štiavnici, na námestí, ktoré zhoreli, tých 7 budov. A keď budeme mať budovu, tak potom začneme budovať expozíciu. Okrem trezoru samozrejme, v ktorom sa nachádzame, ktorý zázrakom zostal tak, lebo múry zhoreli a láska ostala. Je reálne otvoriť to na Valentína 2027, tak ako som si prečítala v New York Times? Je to také, že takto by ste to chceli? Sny sa zvyknú stávať realitou, keď človek si veľmi praje. Takže my si veľmi prajeme a okrem priania na tom veľmi veľa robíme. Aký bol tohtoročný Valentín pre vás? Ten minulý rok to bolo určite plno ľudí, tentokrát to bolo úplne iné. Tak my minulý rok, respektíve rok pred požiarom, bol náš najúspešnejší rok. Bolo tu vyše 40,000 ľudí naozaj z celého sveta. A tešili sme sa na rok 23, dopadol teda inak. Kúny nám to tu prehryzli a veci sa vyvíjali iným spôsobom. Našťastie vyšetrovanie už je ukončené a tak ďalej, takže toto už máme za nami. A tento Valentín bol pracovný. My máme pracovný každý deň. Ale toto nám urobilo obrovitánsku radosť. A povedzme si ešte teraz, prebieha tu teda ten reštaurátorský nejaký proces, nejaké posudzovanie, čo už všetko vy na budove robíte, ako je to so strechou napríklad? V tejto chvíli je spravená dočasná strecha. Predtým sme mali núdzové prestrešenie hneď po požiari, to boli len také plachty, lebo nám zhorelo celé jedno podlažie, takže tá budova má obrovskú rozlohu, je to vidno na Google, že to nie je len jedna fasáda zvonku, ona je oveľa väčšia, ako sa z ulice zdá. Takže my sme mali otvorenú celú budovu a pršalo. Bolo núdzové prestrešenie, potom sme aj sponzorskými darmi zo štátnych lesov sme dostali drevo všetci, ktorí mali zhorené budovy. Tak sme postavili dočasné prestrešenie, ktoré je teraz vidno. To by malo prežiť zimu a malo by vydržať a začneme samozrejme potom stávať strechu. Z inej strany reštaurátorský výskum prebiehal 2 mesiace. Skúmalo sa, či z toho zlého sa nedá dobre vyťažiť, či sa neobjavia nejaké veci, nejaké vrstvy na fasáde, podomietkami, nejaké prvky. To sme mali nariadené od pamiatkárov a to je veľmi dobré. Takže sa nám s nimi zatiaľ veľmi dobre spolupracuje. Takže to prebiehalo 2 mesiace. Teraz je na komisii na posudzovanie. Ten záver reštaurátorského prieskumu má 400 strán. Na základe neho sa potom vyberie, čo je možné a efektívne a uplatiteľné, aby sa zreštaurovalo. A paralelne s tým prebieha, respektíve už končí výberové konanie na projektovú dokumentáciu a niekedy začiatkom leta si myslíme, že začneme stavať. Takže máme tak 1,5 roka na to, aby sme to dali do takého stavu, ako si národná kultúrna pamiatka zaslúži.